taký pohyblivý, krátky. Vidíte, vojaci zastanú, veľmi jednoducho ho vedia odpojiť, vedia ho pripraviť do palpostu. Vrátim sa späť k tomu Kettenkrádu. Možno by bolo dobre, keby sme sa popýtali našich kolegov, ktorí tie motory nejakým spôsobom reparujú alebo ich opravujú. Čo k tomu dodať? Bolo to zase veľmi pohyblivé vozidlo, 4x4 náhon. Je to americké vozidlo M3A Scout, ktoré sa dovážalo do Sovietskeho zväzu, alebo do Ruska v tej dobe, a ktoré bolo používané proti nemeckej armáde. Toto vozidlo a bol to motor 8-válec V8. Obidve tie pancierované prieskumné vozidlá, čo ste videli nemecké, na tom istom podvozku. Akurát motor bol vzadu a ovládnutých zemí začala používať a vyrábať vozidlá. Týchto vozidiel bolo vyrobených 6000 kusov. Bolo to viacnásobne použiteľný, dneska by sme povedali granátomet alebo nejaká bazuka. A s tým, že týmto zariadením, keď sa dobre zakopal, vedel jeden človek zničiť jeden ruský tank. Chceli by sme vám ukázať, alebo teda tento jednotlivý vojak vám ukáže, ako to vlastne fungovalo. Vidíte, toto odpaloval, má kryt proti vyšľahnutiu plameňov, odpálil ten granát. Granát bola kumulatívna strela, ktorá dopadla na panciera vlastne tým lúčom, to je priepalno prierazný účinok. On zmäkčil pancier vysokým ohňom, alebo teda vysokou teplotou a prerazil to tým koncentrovaným lúčom energie. Čiže toľko k Panzerschrecku. Samozrejme, rekonštruuje k samotnej príprave tohto podujatia. Vidíte, že je tu množstvo techniky. Uvidíte množstvo pyrotechniky, letecké nálety. Je to veľmi náročné podujatie, ktoré si vyžaduje jednak niekoľkomesačnú prípravu, jednak množstvo financií, ktoré je potrebné zabezpečiť na to, aby takéto podujatie mohlo vôbec sa uskutočniť. Jednak je to prevoz. To práve bude tá fáza, ktorú som spomínal, bojov, ktorá sa bude nachádzať úplne, ktorá bude prebiehať úplne. Teraz poprosím pána primátora, aby sa poďakoval chalanom z klubu vojenskej histórie. Ja chcem presne toto urobiť vo vašom mene. Ja si myslím, že patrí veľké poďakovanie všetkým, ktorí si vážia históriu, ktorí sa snažia ten odkaz minulosti preniesť aj do dnešných dní, pretože málo kto z nás si dnes už vie predstaviť, ako vojna vyzerala. Tu sme mali možnosť vidieť len malú ukážku a všetci sme sa nadejali, že všetci tí mŕtvi ľahko vstanú. V tej vojne bohužiaľ už nevstali. Obetovali svoj život za našu slobodu a aj o tom sú oslavy ukončenia druhej svetovej vojny, oslobodenia Slovenska a víťazstva nad fašizmom. Chcem poďakovať týmto statočným členom klubov vojenskej histórie, že takýmto spôsobom si tú históriu ctia a umožnili nám spoločne s nimi dnes tento slávnostný deň takto stráviť. Prosím, ešte raz im zatlieskajme, aby sme im spoločne poďakovali.
Ďakujem a v tomto momente môžete aj teda deti pozrieť si zblízka uniformy, techniku.